Túto reláciu vám prinášajú Liquimoli, výrobca motorových olejov, aditív a autokozmetiky, NFA Group, poistenie vozidiel online, R+R Kovošrot a partneri. Týždeň sa s týždňom stretol a my sme späť s reláciou Športmotor. V tej dnešnej sa pozrieme na preteky automobilov do vrchu na Slovakia Ringu, taktiež na štart tohtoročnej sezóny seriálu MX Open 2024 a chýbať nebude ani plochá dráha v Žarnovici. Sezónu medzinárodných a národných majstrovstiev Slovenska v pretekoch automobilov do vrchu už po štvrtýkrát v rade otvorilo podujatie na Slovakia Ringu. Novinka, ktorá tu ešte nebola, bolo zaradenie podujatia Hill Climb Race Slovakia Ring 2024 okrem slovenských šampionátov aj do českých majstrovstiev. Vďaka tomu sme na trati mohli sledovať viacero veľmi rýchlych českých jazdcov, medzi nimi aj Mareka Rybníčka na KTM GT X-Bow, ktorý prislúbil svoju účasť aj na slovenských kopcoch. Vylepšení máme, dělali jsme úpravu motoru, ještě řídící jednotky, máme ALS startovací program. Mám letos plánu jet kompletně celý slovenský mistrovství, takže se těším. S príchodom novej sezóny sa medzi jazdcami vždy objavia nejaké nové alebo staronové tváre alebo vozidlá a inak to nebolo ani teraz. V týme BRP Motorsport sa na Slovakia Ringu predstavili jazdec, ktorého poznáme z kartingu, ale aj okruhového pohára, Samuel Moskál. Dostal som ponuku od chalanov z Autopola, že či by som nešiel túto sezónu kopce. Ponuka bola skvelá, auto skvelé, tak sme tu. Aby toho nebolo málo, jeden zo šéfov BRP Motorsportu, Milan Pokorný, predstavil aj ďalšie novopostavené auto zo série Hyundai i30N. Podarilo sa nám postaviť ďalšie auto, čo sme si dali s bratom taký záväzok, aby sme mali viacero aut a mohli sa voziť viacerí na približne rovnakej technike, respektíve nie približne, ale na úplne rovnakej technike. Ďalšou novou tvárou bol Denis Bakoš, ktorý sa v minuloročnej sezóne predstavil v úlohe predjazdca. V piatok v noci sme boli nakoniec auto zobrať v Martine, podarilo sa nám prísť, lebo som ešte ani nevedel, či budem štartovať. Nemám to otestované, nemám to nič, takže také začiatky. Medzi nováčikov patril aj Erik Frgal, ktorý v minulosti absolvoval nejaké amatérske preteky a teraz sa rozhodol pre skok rovno do slovenského šampionátu. Jazdil som už kedysi Tatry do Naukab, ale po havárii bola taká prestávka 11-ročná, takže teraz v podstate na novo sa učíme všetko. Meno Hybáček netreba v slovenskom automobilovom športe nikomu veľmi predstavovať. Teraz sa po dlhšom čase objavilo opäť v zozname štartujúcich. Nie však Vladimír, ale Samuel. Splnil sa mi môj taký malý detský sen. O tomto som vždycky sníval, už odkedy som s otcom chodil na preteky a ja som si to užil tento víkend a najviac ako sa dalo a ja som najviac spokojný. Veľkú novinku pripravil pre fanúšikov na Slovakia Ringu aktuálny predseda komisie PAV William Liedl mladší. Ten sa totiž po dlhých 13 rokoch opäť posadil za volant pretekárskeho automobilu. Tentoraz to bolo prvýkrát za volant formuly. Bol to taký môj malý sen, že sadnúť si do formule, lebo v podstate všetky auta, ktoré som sedlal, boli plechové. A po 13 rokoch som si povedal, že keď to skúsiť, tak prečo nie rovno do formuly. Takže dostal som dobrú ponuku, s Peťom som sa dohodol a myslím si, že je to zaujímavé. Novinkou veľkých majstrovstiev Slovenska bol Samuel Leitman, minuloročný víťaz kopcového pohára. Ten priviezol kompletne zrepasovaný a hlavne vylepšený Seat Leon TDI. Všetko nové, čo sa dalo, to sme vylepšili. Teraz máme takú premiéru, skúšame to, lebo sme sa na tom nikde nevozili. A môžem povedať, že som sám z toho prekvapený, ako to funguje. No a ďalšia novinka sa udiala u Mariana Kekeňáka, ktorý spoločne s Petrou Haluškovou štartujú v tohtoročnej sezóne pod vlastným tímom Keko Racing. Všetko sa mení, doba ide dopredu, tak sme sa rozhodli tento rok pôjdem za seba. Obidvomi autami skúsime ísť celý slovenský majstrák, bez tých zahraničných podujatí, samozrejme na to nemáme veľmi čas. Takisto ako kopce a rally pôjdeme celé. Dosť bolo noviniek, poďme sa teraz spoločne pozrieť na to, ako vlastne preteky dopadli pri pohľade na medzinárodné majstrovstvá Slovenska v pretekoch automobilov do vrchu. Ako sa dalo predpokladať, prím na Slovakia Ringu hrali jazdci zo susedných Čiech, pričom v oboch pretekoch sa z víťazstva tešil Václav Janík, jazdiaci na norme M20 FC.
Striebro rovnako hneď dvakrát bral Petr Vítek na Oze LPA 30. A trojicu najrýchlejších uzatváral slovenský jazdec Martin Juhás s novou formulou Lola B0351, ktorý sa zároveň stal aj víťazom úvodných dvoch pretekov v rámci majstrovstiev Slovenska. Novú techniku však ešte nemal úplne dobre nastavenú. Minimálne sme načerpali vedomosti a skúsenosti a vieme, čo s tým máme spraviť, vyžaduje to viac času. Výborným výkonom odštartoval sezónu Miki Čambal na Hyundai i30 NTCR. Dneska máme druhé absolútne miesto v MSR, teraz po obede tretie. V kategórii 1 sme za KTM-kom, za Marekom Rybničkom, takže asi spokojnosť. Top 3 v slovenských majstrovstvách dopoludnia uzatváral Vilo Lidl pri premiére s už spomínanou formulou. Popoludní sa na druhé miesto absolútneho slovenského poradia prebojoval Martin Matuška s formulou Tomies 9904, ktorý Mikiho Čambala odsunul na tretie miesto. V úvode sme spomínali, že tohtoročné slovenské majstrovstvá budú vo viacerých prípadoch prepletené aj s českými, čo je výborná správa. Ja som prvom rade veľmi spokojný, že sme začali aj takýmto počasím a hlavne týmto spojením, pretože sa nám podarilo po dlhých rokoch spojiť český a slovenský majstrák, čo naozaj prinesie tým podujatiam veľký benefit. Jedna vec v počte jazdcov a druhá vec v celom tej spolupráci medzi Českou a Slovenskou asociáciou. Takže ideme spolu 5 podujatí, čo je úplne paráda a verím tomu, že do budúcna nám to veľmi pomôže všetkým. Ďalším podujatím slovenských majstrovstiev pretekov automobilov do bruchu budú preteky v Ústí nad Orlicí. Jubilejná 30. motokrosová sezóna Slovenskej motocyklovej federácie odštartovala na trati v Kbeloch. Veľmi úspešný štart tohtoročnej sezóny seriálu medzinárodných majstrovstiev Slovenska MX Open 2024 pripravil organizátor z motocross klubu Kbely. Vynikajúco pripravená trať a hlavne bohaté štartové pole pripravili pre všetkých prítomných nezabudnutelný športový zážitok. Samozrejme k tomu všetkému prispeli aj výkony štartujúcich jazdcov. V 8 triedach sa na štart v Kbeloch postavilo 155 jazdcov zo Slovenska, Poľska, Maďarska, Rakúska a veľký počet jazdcov z Českej republiky. V kubatúre MX85 si víťazstvo z Kbelov odniesol český jazdec Matyáš Výleta z Českej republiky. Na druhom mieste skončil mladý slovenský reprezentant Maxim Zimmermann a na treťom mieste skončil ďalší český jazdec Zdeněk Buštík. V triede MX Women zvíťazila Lily Gál z Maďarska pred Slovenkou Maximovou sestrou Vanessou Zimmermannovou a trojicu najrýchlejších uzatvárala jazdkyňa z Maďarska Laura Tamáš. V juniorských triedach MX Junior 125 a MX2 Junior sa na stupne víťazov slovenskí jazdci nedostali. V slabšej kubatúre 125 bolo poradie v Kbeloch nasledovné. Víťazstvo bral Severin Gazda z Poľska, druhé miesto Čech Martin Červenka a na treťom sa umiestnil ďalší český jazdec Jan Švandrlík. V juniorskej triede MX2 si všetky poháre odviezli českí jazdci, vyhral David Widerville, druhý skončil David Lupač a tretí bol Jakub Klár. V hlavných triedach medzinárodných majstrovstiev Slovenskej republiky v triede MX2 a triede MX Open zvádzali v Kbeloch jazdci veľmi zaujímavé súboje. V triede MX2 vybojoval víťazstvo český jazdec Julius Mikula, Slovák Jaroslav Katriňák mladší obsadil druhú priečku a Petr Radhovský z Čiech skončil tretí. V najsilnejšej a aj najnabitejšej triede MX Open potvrdil svoju pripravenosť zaútočiť na ďalší slovenský titul jazdec Šimon Jošt, ktorý vyhral pred ďalším Slovákom Pavlom Repčákom a tretie miesto si z Kbelov odviezol český jazdec Václav Kovář. V mladšej veteránskej triede MX4 podľa očakávania vyhral Nestor Martin Žerava z Českej republiky, druhé miesto patrilo rovnako českému jazdcovi Petrovi Trávničkovi, ktorý jazdí so slovenskou licenciou a body za tretie miesto bral ďalší Čech David Homola. V triede MX4 Plus si víťazný pohár odniesol do Čiech Petr Dokoupil, strieborný získal Otto Váršáň z Maďarska a bronzový pohár ostal zásluhou Milana Junga na Slovensku. Seriál MX Open 2024 pokračuje druhým podujatím vo Veľkých Uherciach. Bohatá návštevnosť, ale aj poriadne burcujúca športová atmosféra. Také bolo otvorenie plochodrážnej sezóny Slovenskej motocyklovej federácie na okruhu v Žarnovici.
Pod prípravu podujatia sa podpísal organizátorský Speedway klub Žarnovica. Fanúšikov, ale aj samotných pretekárov privítalo nádherné slnečné počasie, ktoré dopomohlo k perfektným výkonom, aké sme na trati oválu mohli sledovať. Organizujeme Medzinárodné majstrovstvá Slovenska a 24. ročník memoriálu Ladislava Eliáša. Sú to preteky, ktoré každoročne privedú pestrú štartovnú listinu do Žarnovice, tvoria, dá sa povedať, taký úvod sezóny. Máme rekord štartujúcich, alebo teda pretekárov z rôznych krajín. Je to z 15 krajín od Austrálie, Dánska, Švédska, Lotyšska, Poľska a ďalších krajín. Ako sme práve počuli, nesmierne množstvo divákov pritiahlo výborné jazdecké obsadenie z 15 krajín, ale aj domáci miláčik, najlepší slovenský plochodrážnik, tretí muž sveta, Martin Vaculík. Podujatie odštartovala práve Martinova obednejšia autogramiáda, po ktorej nasledovala tzv. Paráda jazdcov, predstavenie jazdcov, v rámci ktorého si organizátor krásnou spomienkou pripomenul nedávny odchod veľkej postavy plochej dráhy Žarnovice, bývalého jazdca, obetavého trénera a hlavne motocyklového nadšenca dušou i telom Jána Daniela. No a práve Martin Vaculík sa ukázal na pre neho domácom podujatí ako najväčšia hviezda. Vyhral každú svoju jazdu a odmenou mu bol zisk titulu medzinárodného majstra Slovenska v plochej dráhe. Je to úžasné. Ja sa netajím tým, že v Žarnovici jazdím rád pred toľkými ľuďmi, toľkými fanúšikmi. A čo je úžasné a čo sledujem naozaj značením, tak každým rokom je tých fanúšikov viac a viac a naozaj to veľmi teší. Takže emócia je výborná, jazdiť doma je vždy úžasné a veľmi si to užívam. Na druhom mieste skončil poľský jazdec Jakub Jamrúk a na treťom ďalší Poliak Robert Chmiel. Okrem Martina sa na šampionáte predstavili i ďalší dvaja slovenskí jazdci, a to Jakub Valkovič a mladý len 15-ročný Filip Kasan. Na podujatí bol prítomný aj prezident Slovenskej motocyklovej federácie Peter Lazar, ktorý pozorným okom sledoval prípravy a samotný priebeh podujatia. Veľmi pekný štart do sezóny, myslím si, skutočne krásne preteky, veľa divákov, tak ako je to v Žarnovici zvykom, je to úžasné, tá divácka kulisa je tu stále parádna. No a samotné preteky, myslím si, že každý očakával od Martina, že to vyhrá, aj to vyhral. Som rád, že to dopadlo bez nejakých vážnejších zranení, aj keď boli pády, samozrejme na motorke sa padá, ale všetko nakoniec dobre dopadlo. Takže ďakujem aj gratulujem všetkým, ktorí sa zúčastnili. S plochou dráhou sa opäť stretneme v Žarnovici koncom mesiaca máj pri kvalifikačnom kole FIM majstrovstva sveta Speedway Grand Prix. Veríme, že ste sa s nami dobre zabavili. O týždeň sme tu zase a spoločne zavítame medzi motokáristov na Slovakia Ring. Chýbať nebude ani cross country zo Skícova a automobilový slalom z Košickej Belej. Zatiaľ dovidenia. Túto reláciu vám priniesli Liquimoli, výrobca motorových olejov, aditív a autokozmetiky, NFA Group, poistenie vozidiel online, R+R Kovošrot a partneri.